Krásny deň, máme tu štvrtý deň výzvy, ako prestať kričať na deti za 10 dní. A dneska začnem otázkou. Hneváš sa často na deti? A ako ti znie myšlienka? Dieťa nie je príčinou tvojho hnevu. Možno ti príde na prvý pohľad absurdná. Veď samozrejme, že sa hneváš na dieťa, keď sa hádže o zem. Namiesto toho, aby sa už konečne oblieklo a mohli ste odísť tam, kam potrebuješ. A ja tvrdím, že nie je príčinou tvojho hnevu. Nie je iba podnetom, ktorý spustí emocionálnu reakciu v tvojom tele. Hnev je totiž jedna z našich základných emócií. A emócie majú nezastupiteľnú úlohu v našom tele. Spúšťajú telesné reakcie, ktorých cieľom je zabezpečiť naše prežitie. Napríklad hnev má za úlohu mobilizovať nás k akcii. Nastúpi vtedy, keď chceme prekonať nejakú prekážku alebo keď si potrebujeme ochrániť svoje hranice. Dieťa, ktoré s tebou nespolupracuje, predstavuje pre teba prekážku. Je teda prirodzené, že tvoje telo na tento podnet odpovedá emóciou hnevu. Ak by sme však na každú prekážku v živote zareagovali hnevom, znamená to, že by sme zostali zaseknutí vo vývojovom štádiu mozgu malých detí. U detí totiž platí, že ich emocionálne centrum nie je ešte dostatočne prepojené s racionálnym centrom mozgu. Tieto spoje sa utvárajú postupne a o úplnom prepojení sa dá hovoriť až u dospelého, 25-ročného človeka. Preto, ak dieťa pohltí nejaká emócia, uňho sa to prejaví naplno a žiadnym vysvetľovaním ju nemôžeme zastaviť. To určite poznáš. Ale poďme naspäť k tvojmu hnevu. Toto je zásadná informácia. Medzi podnetom a tvojou reakciou je priestor, v ktorom máš moc rozhodnúť o tom, ako zareaguješ. Hovorme mu napríklad sekunda nádeje. Je to tak práve preto, že už si dospelá a máš emocionálne centrum plne prepojené s mysliacou časťou mozgu. Dokážeš teda svoj hnev, na rozdiel od dieťaťa, včas rozpoznať a máš prostriedky k tomu, aby si ho spracovala. Môžeš prejaviť svoj hnev tak, aby si nikomu neublížila. Aká je teda výzva na dnešný deň? Preskúmaj, kde v tele cítiš príznaky nastupujúceho hnevu. Je to v tvojom brúšku, v hrudníku, v pestiach zaťatých, v stuhnutej šíji, v zaťatých zuboch. Máš červeň v lícach, zrýchli sa ti tep. Kľudne si to pripíš k tej modelovej situácii, keď sme sa tam venovali pocitom. Prvý krok k zvládnutiu vlastného hnevu je totiž uvedomenie si svojho tela, ktoré nám signalizuje nastupujúci hnev. Ak tieto signály dokážeme včas rozpoznať, môžeme svoj hnev usmerniť a nenechať ho udeliť svojou ničivou silou. Akým spôsobom uchopiť tú sekundu nádeje, tak to si povieme zajtra.